serwitky, aké? A tie zelené. Hej, sú tam ešte. Že by sme si to do toho, kde by si Hanka lepšie bude robiť s príborovým nožom. Keď idem ťa odpustiť aj 3, 4. Už takú malú to stačí? No. Nechceš veľkú? A ti dám. Čo, pašteku? To mám plné. Ako to máš plné? To nemáš plné, máš Maria, prázdne. pozri sa, no a čo, ja to nemám na to také. Tak vidíš, že sú. Paradajku mám. Pozri sa, Rada ako už mám hrubo. túčuka. No, ja, ako ti povieš. Ja sa už modlím na Zežer to. Dobre. Vieš, takáto bageta, toto jedno, čo sme si kúpili, stojí 80 centov. Také hrubšie, ale... Keď si môžem z toho. Ema, tvoja sa bude dobre žuť. Zahryzni sa do nej. Aká je baj? Dobré, hej. Aj tie paštiky tam treba dať. To stáš, to vsiakne. Tak budem žuť. Jaká ti ďama, ja mám paštiky. Ale Taška. ešte jednu majku, by som si Tak. mohla. A na čo? Stačí.